Zvyšovanie súm stravného od 1. septembra 2024. Sumy stravného sa naposledy zvyšovali opatrením Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky s platnosťou od 1. októbra 2023. Na základe predbežnej informácie Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky dôjde s účinnosťou od 1. septembra 2024 k zvyšovaniu súm stravného. V predbežnej informácii Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky potvrdzuje, že rast cien dosiahol hodnotu 5,3%. Keďže návrh opatrenia o sumách stravného bol zverejnený v medzirezortnom pripomienkovom konaní v júni 2024, môžeme predpokladať, že zvyšovanie súm stravného nastane od 1. septembra 2024. Pre jednotlivé časové pásma budú mať nové sumy stravného nasledovnú hodnotu. Časové pásmo od 5 do 12 hodín zvýšenie zo 7,80 eur na 8,30 eur. Časové pásmo od 12 do 18 hodín zvýšenie z 11,60 eur na 12,30 eur. Časové pásmo nad 18 hodín, zvýšenie zo 17,40 eur na 18,40 eur. Od sadzieb stravného sa odvíjajú aj ďalšie číselné údaje, ktoré je potrebné sledovať. Napríklad maximálny daňový výdavok pre samostatne zárobkovo činnú osobu, alebo minimálna hodnota stravovacej poukážky. Presnejšie číselné údaje uvádzame nižšie. Maximálny povinný príspevok zamestnávateľa sa zvýši zo sumy 4,29 eur na 4,57 eur. Minimálna hodnota stravovacej poukážky bude 6,23 eur. Minimálna výška príspevku na finančný príspevok bude 3,43 eur, 55% z 6,23 eur. Samostatne zárobkovo činná osoba si bude môcť do daňových výdavkov zahrnúť stravné za každý odpracovaný deň vo výške 4,57 eur, 55% z 8,30 eur.